Marec je mesiacom slova a práve preto som sa v tomto marcovom podcaste zamerala na tému komunikácie v rodine. Tému, ktorá je o slovách a o tom, ako ich používať tak, aby naše vzťahy rástli. Mojou hostkou je koučka Vierka Tatajová, s ktorou sme debatovali na tému nenásilnej komunikácie a radikálnej otvorenosti. Že čo sú to za podivné pojmy? Započúvajte sa a dozviete sa. Verím, že to bude pre vás obohacujúce tak, ako aj pre mňa. Aby nám spolu dobre bolo. Podcasty o vzťahoch a o všetkom, čo k ním patrí. Krajinou vzťahov vás bude sprevádzať Denisa Zlevská. Takže Vierka, ahoj, ja ťa srdečne vítam u nás v Krajine vzťahov, v našom podcaste. Vierka, za chvíľočku tu máme marec, my teda nahráme ešte vo februári tak dopredu. A marec sa hovorí, že to je taký mesiac slova. Že veľa sa teda točíme okolo tých významov slov, alebo veľa ľudia sa zamerajú na to, že čo čítajú, ako čítajú a tak ďalej, čítanie s deťmi a kadečo. No a teda my vo vzťahu sme si povedali, že sa budeme trošku rozprávať o komunikácii, ktorá je tiež o slovách, o tom, ako ich používame, aj o tých významoch, ktoré im vlastne dávame. A teda budeme sa dneska rozprávať spoločne s tebou o nenásilnej komunikácii a o radikálnej otvorenosti. Také dva špeciálne pojmy tu máme teda dneska v našom podcaste. Tak začneme tak nejako z vesela. Tak Vierka, čo pre teba znamená tá komunikácia? Fú, aký dlhý úvod si dala, Deniska. Ja by som na začiatok možno, že ahoj a ďakujem za pozvanie do vášho podcastu alebo do tvojho podcastu. Neviem, či si ho tak ako privlastňuješ alebo ho máte tak spoločne. Taký spoločný. Tak do vášho podcastu. No a ešte skôr, než odpoviem, tak by som rada trošku naviazala na to, že spomínala nenásilnú komunikáciu a radikálnu otvorenosť. Mne sa asi žiada povedať, že identitou som primárne teda koučka a tieto dva pojmy alebo dva prístupy, dva nástroje, koncepty, ako si to uchopíme, využívam takým svojim koučovacím spôsobom. No a teda otázka znela, že čo pre mňa osobne znamená komunikácia. Keď si mi včera tie otázky poslala, tak ja som na tým uvažovala, že jak ti odpoviem, že dám to nejak akademicky, nejak definíciou. Filozoficky. Hej, že jak na to pôjdem a potom si hovorím, že a tak čo je pre mňa tá komunikácia? A je to, že mám to zadefinované, že je to spôsob, akým spolu sme a fungujeme. Lebo teda komunikácia je verbálna, neverbálna a je to spôsob, akým si odovzdávame informácie, či už vedomé alebo nevedomé. A je to teda nejaký pokus o porozumenie, o nejakú harmóniu medzi nami. A keď som tak všetko to dala dokopy, tak je to asi, že spôsob, akým spolu sme. Lebo tam sa to všetko prejaví. Aj to, čo komunikujem vedome, aj to, čo slovne, aj to, čo neslovne, aj to, čo ti nevedome odovzdávam. Tak je to. Toto je to pre mňa. Mne sa páči, že to slovo komunikácia je vlastne zo slova communio, čo je vlastne spoločenstvo, že komunikácia je istým spôsobom taký nástroj, ktorým vytvárame to spoločenstvo medzi nami v tých našich vzťahoch. Ale často to ja tak napríklad aj v poradni, alebo keď robím rôzne workshopy, tak ľudí sa pýtam, že čo je dôležité pre dobré vzťahy a oni hneď, že a komunikácia. Hej? A to je čosi, čo takto ako keby zaznieva. A niekedy dostávam aj takú tú otázku, že či sa to tak nejako nepreceňuje, že ako, fakt to na tej komunikácii všetko stojí? Ja rozmýšľam, či dokážeme nekomunikovať, ak sme v vlastne nejakej skupine ľudí. Lebo akože zastávam názor, že nie je možné nekomunikovať, ak s niekým som. Mám doma deti, mám doma muža a že vlastne, čo by to znamenalo, keby som nekomunikovala? A tým, že akože je to aj verbálne, neverbálne, vedomé, nevedomé, tak vlastne ja to robím stále a oni to robia stále. A tým pádom, že je to, akože ja si myslím, že je to dôležité, lebo je to niečo, čo neustále vykonávame. A vlastne tým, ako to robíme a čo robíme, ovplyvňujeme kvalitu toho, ako spoločne sme, aké máme vzťahy, ako fungujeme, ako nám spoločne je. Ako spoločne zdieľame aj ten priestor, aj nejaké zážitky, ako zdieľame spolu život. Často je to také, že ľudia hovoria, že rozprávajú tak, ako im teda ústa narástli. Že to proste nejak neriešia a tak rozprávajú, ako to tak nejak ide.
A takáto komunikácia vie urobiť celkom akože dobré škody v tých našich vzťahoch. A teda máme teda tým pádom nejak v sebe ukotvené nejaké také tie vzorce, nie? Ktoré používame aj komunikačné, ktoré teda aplikujeme v prístyku s tými našimi blízkymi ľuďmi. Ako to vidíš možno ty, že sú teda tie vzorce, ako to nejako tak funguje a vieme s tým vôbec ako keby volať čo robiť? Pre mňa je otázka, či chceme s tým volať čo robiť. A to už akože tá identita tej koučky tuto prehovára, že každý z nás má nejaký spôsob, ako komunikuje. Má niečo zažité, čo si vzal z tej svojej primárnej rodiny, niečo, čo sa naučil v ostatných skupinách, niečo, čo možno sa sám rozhodol rozvíjať. A otázka je, či to chceme zmeniť. Čo nás k tomu popchýňa, že by sme to mali zmeniť, alebo že uvažujeme vôbec o zmene. Ale keď vezmem predpoklad, že máme človeka, ktorý vie, že chce niečo zmeniť a chce to zmeniť, tak áno, je možné to zmeniť. Mm-hmm. A teda, keď sa ešte vrátim k tej prvej polke, že to teda komunikujem, jak to nejak v sebe mám, že na čom ja môžem vlastne ako keby zbadať to, že tá moja komunikácia možno nie je úplne s kostolným poriadkom. Čo je kostolný poriadok v tomto zmysle? že to čosi asi to, čo robí v tých našich vzťahoch možno nejakú šarapatu. Mm. Hej, že na čom to ja môžem vidieť, že vôbec by som sa mohla zamyslieť nad tým, že niečo s tou komunikáciou potrebujem urobiť. Mm-hmm. Chápem. Môžem vyjsť z takých tých príkladov, keď klienti prichádzajú s tým, že potrebujú zmeniť komunikáciu a to sú že nejaké pnutie vo vzťahoch. Neporozumenia a konflikty. Proste príde klient, otvára nejakú tému, doma sa snaží riešiť, v práci sa snaží riešiť a nenapreduje to. Nemení sa to a len to vyvoláva nejaké akože náročné situácie. Ľudia sa dostávajú do konfliktov, zhoršuje to akoby spoluprácu. Čiže to, čo ľudí popchýňa uvažovať nad tým, že by mohli začať pracovať na svojej komunikácii, je to, že sa vo vzťahoch s inými ľuďmi nemajú dobre, že sa im zle pracuje, že sa im zle žije s nimi. Uh-huh. Proste cítia sa nekomfortne v tom, ako sú s ostatnými vo vzťahu. Tá komunio nefunguje. Nefunguje to spoločenstvo, alebo necítime sa dobre v tom spoločenstve. Áno. A teda pes môže byť zakopaný aj teda v tom, ako to spoločenstvo nejak budujeme v tej komunikácii alebo v tom byti spolu. Vieri, ty učíš, aj teda pracuješ s takouto technikou nenásilnej komunikácie. Že vieš nám možno trošku povedať, že asi aj toto súvisí, alebo táto technika, alebo spôsob komunikácie možno vie byť užitočný v tých pnutiach, si tak hovorím. Tak povieš nám prosím niečo o tom, vovedieš nás trošku do témy? Jasné, veľmi rada. A na začiatok by som chcela poďakovať Peťovi Kuklišovi, že vlastne vďaka nemu som sa zoznámila s touto témou a potom som čítala knižku a viac sa tým zaoberala. Z rôznych zdrojov som čerpala. A teda nenásilná komunikácia je pre mňa jeden skvelý prístup a nástroj k tomu, ako riešiť práve konfliktné situácie alebo situácie, kde sú ťažké emócie, ale zároveň aj zlepšovať ako keby už existujúce, pekné a dobre fungujúce vzťahy s ľuďmi. Mm-hmm. To ma celkom motivuje vedieť viac. chápem, viem si predstaviť, že to vie byť užitočné. Čiže Vierka, tá nenásilná komunikácia, ten nadpis mi príde taký, že násilie je tam a nenásilná, hej? Skús nám možno trošku to tak, akože daj nám to nadrobné. No mne sa pojem akože tej nenásilnej komunikácie veľmi spája s nejakou empatickou komunikáciou, komunikáciou, kde sa snažíme o harmóniu a také, že tie základné predpoklady sú, že sa snažíme približiť sebe svojim potrebám, pocitom, tomu, čo vyvoláva možno tie ťažké emócie v tej situácii, to, čo nás vedie do konfliktu a zároveň prijať, porozumieť a vedieť pracovať a keby zosúladiť pocity a potreby u toho druhého človeka. Čiže tam dochádza k harmonii medzi tým, čo ja cítim a čo potrebujem a harmonii s tým, čo ten človek cíti a potrebuje. A keď to dáme dokopy, tak vytvoríme niečo, čo teda spoločne nám vie fungovať. A výsledkom tej nenásilnej komunikácie je vždy zhoda? O, nie.
Je to tak pekne, vieš, harmónia, tak som si tak predstavovala, že aha, že každý si volá, čo povie a dojdu k nejakému konsenzu alebo k nejakému, že to je bolo aké dobré. No tak to, keby sme toto vedeli, tak hneď sa hlasím, že ako na to. Trošku... Kde je taký workshop? A myslím si, že toto vie byť výsledok dlhodobej práce na sebe a práce na tých vzťahoch, ktoré máme. A zároveň mám takú potrebu ozvučiť, že nenásilná komunikácia ako teda nástroj nie je manipulatívny. On len zvyšuje predpoklad toho, že ja keď budem na tom pracovať a budem sa snažiť ako voči tým ostatným mojim komunikačným partnerom, tak ako postupne sa vieme dopracovať k tomu, že to zosúladíme, že tam tá harmónia vznikne. Čiže ak by niekto čakal, že toto sa naučí a nevyhnutne bude z toho vyplývať, že pri prvej aplikácii sa dohodnem a všetko bude preč, asi nie. Ale vie to tvoriť veľmi pekný základ na to, že zároveň, keď ja porozumiem sama sebe, čo mi vlastne robí ten stav, hej? Že čo je ten môj pocit, keď ho tam identifikujem, je to hnev, je to frustrácia, je to sklamanie, cítim sa nedocenená a že tá potreba, ktorá je za tým, hej, že chcem byť vypočutá, chcem byť súčasťou tohto tímu, cítiť sa ako plnohodnotný člen a formulovať to do nejakej požiadavky voči teda človeku alebo celému tímu a zároveň porozumieť tomu, že ako sa oni cítia v tej situácii, ktorá tam nastala, čo sú tie ich potreby, ktoré sú tam prítomné a pomôcť im porozumieť aj u nich. Možno, to je už také moje koučovské, že mať aj tú zručnosť, pomôcť im porozumieť tomu, že čo sa im tam deje a potom to spolu tak vziať a zosúladiť a spraviť z toho niečo fungujúce. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. My keď sme ale v napätí, tak vlastne sa nám deje to, že v tých emóciách už ideme, teda hej, a často tie emócie nejakým spôsobom diktujú, ako nám ide aj ten jazyk. Hej. A čo zo seba dáme vonku. Tak ako si to, lebo ty tak hovoríš, ako keby sme boli tak trošku s odstupom v tej situácii, že ako to vlastne naštartovať taký odstup, keď ja som taká zaplavená tým a svojimi vecami, ktoré potrebujem presadiť. Ja som sa úplne videla v tom, čo si teraz popísala. Keď sa mi niečo deje, zvyknem to spätne reflektovať, že a bola som tam a už som sa iba počula, ako hovorím niečo a rozmýšľala som nad tým, prečo to hovorím takto. A tak tým chcem povedať, že je to normálne, hej, že my sme ľudské bytosti, nie sme stroje, nedáme sa naprogramovať na to, aby sme 100% času boli proste pod kontrolou a robili všetko podľa nejakých prístupov alebo najlepšieho vedomia, svedomia v zmysle toho, že toto som sa naučila, tak to tu aplikujem a bude to bezchybné. Aj keď vždycky robíme to najlepšie, čo vieme. Lebo v tej situácii sú to proste naše hranice toho, čo dokážeme tam zvládnuť. No ako naštartovať ten odstup, že to je pre mňa dlhodobý rozvoj. Dokázať rýchlo identifikovať, že ja už som v nejakej emócii. Mať to zreflektované z predchádzajúcich skúseností, lebo iba zreflektovaná skúsenosť je ako keby to učenie sa a nám prináša to učenie o sebe aj o tom, ako funguje svet, ako ho my vnímame, ako v ňom vieme fungovať. A keď už to u seba zachytím, že a toto už sa podobá na to, čo som si zreflektovala, že toto sú už tie prvé signály, že pozor, ja idem na to vonko tej emócie, tak mať vydefinované a ideálne aj oskúšané alebo teda skúšať, že čo sú tie veci, ktoré predpokladám, že mi pomôžu zastaviť sa. A všeobecne, keď sme v nejakom školení komunikačnom alebo keď mentorujem zlepšenie komunikácie, tak sa ľudia pýtajú, že a čo s tým mám spraviť, proste keď už sa to tam deje, čo mne osobne funguje a ponúkam to ako inšpiráciu, je povedať druhej strane, že aktuálne už tie emócie vo mne sú strašne silné a nedovolujú mi vnímať, akože byť konštruktívna a bola by som rada, keby sme presunuli ten rozhovor na iný čas. A to je taká moja záchrana, že keď už nič a tá emócia je veľmi silná, povedať to úplne otvorene, autenticky, si to priznať aj pre seba, byť čitateľná pre druhého. Emócie sú súčasťou nášho života. Proste keď už je to silnejšie, prepáč, už je to silnejšie než ja, nechcem, aby to došlo, aby to takto ďalej vyeskalovalo do nejakého konfliktu, alebo aby som povedala niečo, čo nechcem. Prosím, vieme sa k tomu vrátiť večer, zajtra, za chvíľu.
Normálne požiadať. A to si tak viem predstaviť aj v takomto partnerskom vzťahu, mm-hmm. že keď už cítim ja ňom silnú úzkosť alebo také sebalutovanie alebo aj strašný hnev proste, že už ťa roztrhnem, a tak to tak ako keby stopnem a vieme sa k tomu vrátiť. Čo v tých situáciách, keď vieš, máš doma deti a je to situácia veľkej dynamiky, že jak to spraviť tam? Že môžem aj deťom povedať, že decka práve ma to valcuje, ma volačo a dajme si chvíľočku pauzičky, alebo ako to mám spraviť? Vieš, čo to je veľmi dobrá otázka, že ako to spraviť, lebo teda ja viem o tebe, že ty máš 3-ročného syna, ty vieš o mne, že ja mám 2-ročného syna a 9-ročnú dceru a zdieľam aj s inými matkami ako keby tieto dobrú prax, že čo im funguje, čo im nefunguje. A pri tých väčších deťoch je to už také, že ja s dcerou je dokážem povedať, že už je toho na mňa veľa a teraz si dáme na chvíľu pauzu, budeme pokračovať. Pri tom menšom dieťati je to o tom, že najprv treba zabezpečiť akoby tú jeho fyzickú bezpečnosť, aby tam nebolo ohrozené, lebo však vieme, akí sú tí malí ľudia naši. A ono možno neporozumie tomu, že ja teraz na chvíľku niekam odídem, tam sa nadýcham a prídem naspäť za tebou. Ale keď som ja sama, tak zvyknem do inej miestnosti s tým, že vidím, čo sa s dieťaťom deje a normálne sa predýcham a utresím si v hlave, že čo je to, čo tam ja chcem spraviť a ako to viem spraviť a čo je to, čo dokážem v tom momente spraviť. Niekedy sa rozhodnem, že nedokážem už nič viac spraviť a len tam ostanem so synom a dobehneme si tú situáciu. Vrátim sa ja potom k nej. Vieš, čo som minule urobila ja, keď bol náš malý Jurko, mal svoj stav S, čo je málo kedy, chvála Bohu. Ale ja už som cítila, jak mi červeň ide do tváre, nie, zlichuje sa mi dých, už som cítila proste celú tú silu v sebe. A ja mu hovorím, že Jurko, ja už som strašne naštvatá. A začala som si dupať nohami, lebo však ľava pravá hemisféra tak to ukludňuje. On sa tak na mňa kúkal, že čo je maminka? A normálne to zobral a ja zistím, že ako keby úplne v pohode, aj keď je taký malý, dokáže vnímať to, že ja mu poviem, tak ja už som zaplavená, ja som proste plná hnevu, plná, ja neviem, strachu alebo čo, čohokoľvek. A mám pocit, že jemu je to oveľa normálnejšie, keď začnem dačo robiť so sebou, než mne samej. A vidím, že sa to učí. A že chytá tie vzorce, že nemusí ísť hneď v hneve, ale že dokáže aj sám seba trošku zastavovať. Pripomenula si mi situáciu, keď som začala zrkadliť synové správanie, buchanie, hádzanie, kričanie a on ostal so mňa tak v šoku, že sa začal smiať a zrazu mu to bolo vtipné a prestal s tým, čo robil on. A ja som to vzala už ako keby také, že ja už neviem čo, tak skúsim toto. Aj mne to uľavilo, zistila som, že tým deťom to prináša úľavu, keď si toto dovolia. A takže možno je také zažmurkanie, že dovolme si aj my spraviť to, čo nám uľaví. A samozrejme, nie je nenasilné alebo neohrozuje ostatných. Jasne. Uh-huh. A, no, a áno. A v súvislosti s tým, že vlastne tvoj syn to prijala tak akože videla, bolo mu to normálne, mne sa stalo, že mne dcera raz toto spravila, už keď bola taká väčšia, že proste mi povedala, že už nie, že ona teraz odchádza a vrátime sa k tomu neskôr a ja som v tom momente stala v šoku. A niekedy sú to deti takým dobrým zrkadlom, že čo my robíme opakovane, čo si oni od nás zoberú a potom keď nás vystavia tomu, že oni sú tí, čo sú skorej pri sebe a skorej si vedomí v tej situácii, tak v tom momente som nevedela, či chcem byť hrdá na ňu, alebo si nastaviť zrkadlo, že mohla som to byť ja, ktorá to navrhne. Tak. Hrdá na ňu je lepšia voľba. Hej. Tiež určite, som si to áno. Potom vybrala, že mám ju tu, je to moja opora. Perfektné. My sme sa teda bavili o tom, že tá nenásilná komunikácia má také dva piliere. Jedna ako keby zbadať si tú emóciu, ktorá vo mne teda bublá. To sme trošku tak zachytili. A potom druhé si hovorila, že potreby. Akoby vedieť si identifikovať potreby. To je tiež nejaká veľká téma. Že častokrát skôr vieme, čo cítime, než čo potrebujeme. Že ako si to ako keby zachytiť? Ako sa to naučiť vlastne povedať, že ja teraz potrebujem, ja neviem, čas chvíľu na seba, alebo ja potrebujem, aby si ma počúval, alebo ja potrebujem, hej, že ako si to, ako sa to naučiť? No tréningom. To je jasné. Trošku by som chcela doplniť, že vlastne nenásilná komunikácia má 4 kroky, také základné. Prvé sú to také 4 pečka v preklade do slovenčiny. Pozorovanie, pocit, potreba a požiadavka. A v súvislosti ako keby s tými potrebami, tak
úplne jednoducho je to pre mňa spojenie, že ten pocit, ktorý máme, hlavne ten nejaký negatívny, súvisí s nejakou nenaplnenou potrebou. Čiže také skúmanie, že ak som ja teraz, ja neviem, nahnevaná, tak prečo som nahnevaná? Čo vlastne chcem mať v tej situácii iné? Kedy by som nebola nahnevaná? Čo by som tam robila ja? Čo by tam robil ten druhý? A keď už som nahnevaná, alebo ma nepočúva, tak kedy by som nebola? No keby si ma ty počúval, tak ono tak nejak prirodzene vyplýva z takej tej analýzy a hlbšieho náhľadu na tú situáciu. A potom to ďalšie pečko si hovorila, že to je požiadavka. Mm-hmm. Tak ako ju komunikovať tak, aby to nebolo, že a ja teraz potrebujem a všetci do pozoru. Hej, chápem. Toto je inak veľká vec a celkovo, akoby to všetky 4 kroky zosúľadiť sú veľká vec, lebo už len samotné pozorovanie je pre mňa, že základná taká kameň tej komunikácie, že keď ho zle spravíme, tú prvú vec, že miesto pozorovania ponúkneme moje hodnotenie. Aj ty ma nepočúvaš, tak už akože sme si zavreli tú možnosť sa dohodnúť, alebo sme si ju minimálne zhoršili. Tak to je umenie potom prejsť akoby tými ďalšími vecami identifikovať, že ja vlastne chcem, aby si ma počúvala, no ako to povedať. A v tomto momente, aby som potrebovala, chcem ťa poprosiť, aby si sa na mňa sústredila, aby si ma počúvala, lebo ti chcem niečo dôležité povedať. A zároveň rátať s tým, že ty by to neponúkneš. Hej. Čo keď ty máš nejakú inú potrebu, ktorá je dominantnejšia, ktorá ti nedovolí sa na mňa sústrediť v tomto momente a potrebuješ si ju najprv naplniť, aby sa to dalo. Hej. Čo keď si unavená, potreba oddychu. Čo keď si hladná, lebo on ráno si sa nezastavila a proste to prebíja tú tvoju schopnosť. Čo keď ja chcem to autíčko? Čo keď ty chceš to autíčko, áno. No. No, príde to také špecifické. Čo keď si to autíčko? Môžem mu podať to autíčko, nech to má uspokojenú tú potrebu. Tam sa to stane, že to dieťa si to drží a potom ho požiadať znovu tú pozornosť. Uh-huh. Že to automaticky, ako tá požiadavka neznamená, že ten druhý mi vyjde v ústrety? Že ako keby ide to ešte ďalej, tá komunikácia tým pádom, že ja potrebujem byť nejak naladená na tú druhú stranu. Uh-huh. A možno mu aj pomôcť pomenovať tie potreby, aj teda tie pocity, mm-hmm, a aj možno tú požiadavku. No, keď sú to teda deti a učíme to trošku aj ich tej kultúre, nejakej komunikácie. No pri dospelých väčšinou vychádzam z toho, že tam akoby doplňam otázku, že ako to vidíš ty? Hej? Že vidíš to, že teraz je to možné, vieme sa na tomto dohodnúť, čo je ešte pre teba dôležité, čo je možno tá tvoja potreba alebo požiadavka, ktorú preto máš. Nech sa ten človek do toho zapojí. Že tam je tá jedna časť, že ja to identifikujem u seba, dám priestor a zároveň pozvem toho človeka, aby aj on priniesol svoje pocity, pozorovania, potreby, svoje nejaké požiadavky, aby sme sa spolu posunuli. Keď je to u detí, tak áno, deti sprevádzame v tom, aby sme im pomohli vôbec pomenovať to, čo cítia. Ukázali im, že je normálne, že to cítia, že všetci máme potreby a chceme si naplniť tie potreby. A teda a väčšinou to nás či už komunikačné alebo fyzické vyplýva z toho, že my sme nenašli nejakú efektívnejšiu cestu po niekoľkých pokusoch, ako si tú potrebu naplniť. Tak teraz tamto dieťa búcha po nás tým autíčkom, alebo sa dožaduje niečoho a hádže sa o zem, alebo búcha do nás, alebo kričí. Je to keby tá forma stratégie. Hej. Niekedy to môže byť aj ten náš krik vlastne, nie? Že keď ja tu žiačím doma, že to môže byť tiež akože inú formu som momentálne nedala, alebo nenašla. Alebo si skúsila niekoľkokrát po sebe práve tú takú, nazvime ju, harmonickejšiu, empatickejšiu a ona nevyšla. Narazila si na nejakú tú svoju hranicu v tom momente, že už to nejde, je tá potreba veľmi intenzívna, tak nás prepne do takého intenzívnejšieho dožadovania sa naplnenia tých našich potrieb. Na autopilota. Hej, no. Hej. Čo na srdci, to na jazyku. No, no, často ľudia, keď ako keby aj ja s nimi pracujem, nie, buď poradím sa v terapii a tak, alebo lektorujem, tak mi dajú takú pripomienku k tomuto celému, keď sa bavíme o tom, že teda aj komunikácia je nejaká zručnosť, ktorú môžeme precizovať, tak dajú, že no, ale to je také umelé, že oni nemajú ako keby na to ako
čas alebo čo, alebo chuť možno aj, že takto si akože ísť po štyroch krokoch, hej, a že je to čosi také, že to im je proti srsti, lebo to proste není také, ako to majú zvyknuté, samozrejme. A že čo možno priniesť pri takomto argumente vo vzťahu tak k tomu, čo rozprávame? Akože ja v princípe viem súhlasiť s tým, že čokoľvek nové sa učíme, tak niekedy to vie byť ako dosť odlišné od toho, čo sme doteraz žili. A môže to byť v rozpore alebo v nejakom kontraste je lepšie slovo. S tým, čo nám je prirodzené, čo nám ide automaticky, s tým, v čom sme doma, kde dokážeme byť autentickí a uveriteľní a je nám to prirodzené. A teraz si neviem predstaviť, že predstav, že muž pôjde na školenie, naučí sa niečo nové a teraz tak ešte celkom neohrabanie alebo po jednom dni školenia alebo prečítanie jednej knihy, že nemáme to úplne akože v sebe tak zažité, tak posvojsky a už prijaté a dojde a možno ešte ideálne aj s lajstrom, že sa naučil, že ide a bod jedna. Áno, bod jedna. Papuče, vidím, že papuče sú zase na chodbe, uprostred chodby. Môj pocit. Som nahnevaný. Moja potreba. Chcem, aby sme doma mali poriadok. Záleží mi na tom, aby som sa na ničom nepotkol. Keď sa to opakuje niekoľko mesiacov, že stále prosí o tie papuče, tak je tam, že už nahromadené proste, že už je to o tom, že ma tu nikto nepočúva, že ma nikto nerešpektuje a zrazu ten kotol je plný. Teraz ide do požiadavky. Prosím, Deniska, dávaj papuče na svoje miesto. No, asi by si sa na ňo dívala. Čiže ja chápem. Ja by som to ocenila náhodou. A ešte by som aj papuče dala na miesto. Hej. No, takže rozumiem, že ľudia sa v tom môžu cítiť takto, že to môže vyzerať takto. A princíp, akože ja vždy hovorím ľuďom, že nesnažte sa robiť niečo na silu len preto, že takto to hovorí teória. Čo z toho, hej, bol tam kopec informácií na tom školení a teraz čo z toho príde ti také, že to vieš najrychlejšie zapracovať, je ti možno najbližšie, pôjde ti to najprirodzenejšie. Vyber si tú jednu vec, ňou začni, vyskúšaj si ju, keď sa v tom budeš cítiť komfortne, pozri sa na to, že čo ďalšie z tých informácií, všetko, že si vieš vziať, začať trénovať, alebo si nájdi človeka, k tomu povieš, že toto si sa naučil, chceš to začať trénovať, spýtaj sa ho, či môžeš s ním, či aj jeho to zaujíma, možno sa to naučí s tebou, že ako keby priznať, že toto mi dáva zmysel, páči sa mi to, chcem to trénovať, možno mi to z začiatku nepôjde, budete to na mne vidieť, alebo si vybrať tú jednu vec, ktorou začnem, tá, čo je pre mňa najzmysluplnejšia a najjednoduchšia, keby integrovateľná do môjho spôsobu komunikácie a tam to rozvíjať. A niektorí do toho idú po hlave. Proste každému, čo sedí. No, na chladničku 4P a ideme na vec. Ale ja si myslím, že naozaj všetky nové veci, ktoré sa učíme, že sú trošku také kostrbaté, nie? Že jasné, že keď je to nové, tak, alebo keď si aj človek dá nové topánky, tak cíti, že ich má ešte nerozchodené, nie? A že možno, že naozaj z počiatku ten pocit toho, že je to také trochu divné, alebo neúplne prirodzené, je vlastne prirodzený. Mm-hmm. Že to tak nejak k tej zmene alebo k tomu patrí. Asi to dôležité nie, podľa mňa je v tom, že či chcem ja to komunio, to spoločenstvo medzi nami, chcem ho posunúť ďalej, že možno tá motivácia, že chcem, aby nám bolo spolu dobre, čo je heslo vzťahova, tak aby naozaj sa to stalo skutočnosťou a že toto je možno tá ďalšia kvapka do toho celého. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Vierka, ty ešte teraz som sľúbila všetkým v úvode, že budeme sa bať o dvoch témach. Jedna je teda tá nenásilná komunikácia, tak 4P na chladničku všetkým odporúčam. A potom druhá teda tá téma je radikálna otvorenosť. Mm-hmm. A teda to je úplne, že podľa mňa pre mnohých taký neznámy pojem, že čo to prosím ťa je a čo to vlastne znamená vo vzťahu ku vzťahom. Rozmýšľam, ako to tak najrychlejšie prepojiť na vzťahy. No, začnem tým, že pojem radikálna otvorenosť pochádza od Kim Scottovej, americkej manažerky, ktorá pôsobila napríklad v Google a iných väčších takýchto spoločnostiach. Ona vo svojej praxi hľadala spôsob, ako byť dobrou líderkou a mať funkčný a výkonný tým. A aj podnadpis ako keby tej radikálnej otvorenosti je, že ako byť dobrým šéfom a zároveň ľudským.
No a ako to napojiť na vzťahy? Tak ja tam to napojenie vidím v tom, že ak máme vzťahy, na ktorých nám záleží, ak chceme vzťahy, v ktorých dokážeme spoločne rásť, buď pracovne, alebo ľudský, alebo spoločne ten vzťah budovať a spolu niečo tvoriť. Lebo pre mňa je jedno, či je to pracovný tím, ktorý má nejaký projekt, na ktorom maká, alebo či je to rodina ako tím a ten projekt môže byť šťastné spolužitie, pekné vzťahy, aby nám tu dobre bolo, tak tam vidím takú silnú paralelu. A teda identifikovala dva také predpoklady, že ako... čo by tie týmy, nazvime to spoločenstva, mohli mať. A to je to, že máme tam osobný záujem a dokážeme ho prejaviť členov toho svojho týmu alebo členov teda rodiny. A zároveň, že dokážeme komunikovať a konfrontovať priamo tých členov. Môžeme to preložiť do niečo, čo je spätná väzba, hej? Takže sú tam otvorené vzťahy, záleží nám na sebe navzájom a zároveň tam funguje kritika a pochvala, že to tam prúdi. Ono to má kadejaké predpoklady od toho, že musí tam byť nejaké psychologické bezpečie, aby tam tí ľudia si dôverovali, že teda tomu druhému na mne naozaj záleží a to, čo mi hovorí preto, lebo má na mysli moje dobro, naše tímové dobro, rodinné dobro, že aký by ten úmysel je dobrý. Musí tam byť nejaký taký základný rešpekt jednej ľudskej bytosti voči druhej. Taký elementárny, hej, že ja... budem s rešpektom komunikovať voči tebe. Tam nebude nejaké ponižovanie alebo niečo dehonestujúce. No a keď tam teda vieme prejaviť ten osobný záujem, že naozaj mi záleží, že poznám príbehy členov svojho tímu, čím žijú, čím si prešli, čo sú možno ich ciele, ambície a je tam medzi nami dôvera. A ja a aj ten člen môjho tímu dôveruje, že ak si niečo hovoríme, tak je preto, aby sme spolu rastli, aby sa veci zlepšovali, aby sa vzťahy zlepšovali, aby projekt prosperoval. Je to doma, že ak taká tá dôvera, že ak mi niekto z rodiny niečo hovorí, je to preto, že má na mysli moje dobre, že sa o mňa zaujíma, že chce, aby ten vzťah bol lepší, aby sme sa doma mali lepšie. No a potom je tam taká tá schopnosť konfrontovať. Kým má taký pekný graf na to, asi to teraz nepôjdem, ale ostaneme pri tom, že v kvadrante radikálnej otvornosti ja dokážem v tej komunikácii prejaviť osobný záujem o toho človeka, a nie len v tom, keď komunikujem, ale dlhodobo a zároveň mu dokážem veci pomenovať, ak niečo nefunguje v našom vzťahu, ak spravil niečo, čo malo dopad negatívny. A že odkomunikujem aj pochvalu, takéto ocenenie niečoho, že ďakujem, že si po robote šiel na nákup a nemusela som ísť ja, lebo som mala dlhý deň, prinieslo mi to úľavu, keď som si uvedomila, že už na dnes moje povinnosti skončili. Hej. Dá tomu druhému najavo, že oceňujem to, čo si spravil, toto konanie malo pozitívny dopad na to, ako sa my doma máme, ako sa ja mám. Alebo práve taká tá nemám rada pojem kritika, tak mi to znie v ušiach, že niekoho kritizujeme, skôr pracujem a to tiež z koučovania vyplýva keby miesto feedbacku na to, čo nevyšlo, feed forward, akože čo vieme spraviť lepšie. Ale tak všetci máme rôzne prístupy k tomu. Ak niekto z rodiny alebo z týmu spravil niečo, nedodal prácu v požadovanom výstupe, ktorý sme si dohodli, alebo dieťa nevyložilo umývačku podľa dohody, tak... aby sme my sa spoločne mali dobre, aby nám spolu bolo dobre, tak prísť za Klaudy, že mali sme takúto dohodu, každý má byť vyložená umývačka, dneska nebola, má to takýto dopad na mňa, na to, čo potom dokážem, na muža, keď príde z roboty, na to, akú emóciu to vyvoláva možno voči tej našej dohode, aký to má dopad na dôveru a to spoločné fungovanie a ukazovať aj v tej spätnej väzbe ukázať, že čo tam vlastne nefungovalo, aký to malo dopad, pomôcť tomu človeku si to zvedomiť a aj navieš, že teda by som bola rada, keby sme tie dohody dodržovali, ak sa máme mať dobre. Tá pointa medzi nami je ako keby tá, že ctíme tie dohody, že to je nejaká veľká hodnota medzi nami. Výborne. Fúha, ale tak to je vlastne celkom ťažké. Keď nad tým tak premýšľam. Dobre, tak budeme vedieť povedať, že čo potrebujeme a teraz sformulovať si nejaké svoje požiadavky k nej dohode. A potom teda stane sa, že tá dohoda nie je
vyplnená a na to vyťahnem druhé žolíka. A to je radikálna otvorenosť. Ale mi sa veľmi páčilo, čo si povedala, že vlastne na to, aby sme mohli byť tak radikálne otvorení, lebo to je také silné slovo, nie? Že radikálne, také úplne. No, pre niektorých to má aj taký ten, že jak mi huba narastla, tak ti to poviem. Toto je také slovné spojenie, s ktorým sa stretávam. Ale že teda vlastne tá otvorenosť je asi tiež čosi, čo je zrejme dôležité vo vzťahoch. A čo nám tie vzťahy nejakým spôsobom zase posúva na nejakú úroveň. Ja keď ináč učím, tak keď robíme taký manželský workshop a jedna z tém je otvorenosť a mi sa strašne páči taká tá paralela s tým, že otvorenosť je ako minca, ktorá má dve strany. Mm-hmm. Že jedna strana tej mince je to, že som otvorená ti povedať, ako to mám alebo čo cítim, čo vidím. Ale že druhá stránka mince je byť otvorená prijať čo ty vidíš a čo ty cítiš a ako vlastne vidíš situáciu alebo moje správanie ty. Ono to nikdy nejde samo o sebe. No, niekedy sa stretávam s tým, to je taká, skôr študenti a to tak majú, že tým sa strašne jednému týmu zapáčil tento koncept a teraz už len radikálne byť otvorený a potom naražajú na to, že ale tí druhí ma nechápu, že ono to nefunguje, že to je nejaká blbosť, lebo vlastne on to vyvoláva konflikty. A všetko toto sú nástroje a oni budú fungovať iba, ak ich budeme používať adekvátne kontextu, adekvátne človeku, ktorý je pred nami. A sama kým ako odporúča, akože nedávať radikálne otvorenú spätnú väzbu úplne na všetko a úplne každému, hej, že to nie je možné. My vždycky, keď sa niečo naučíme ako nový nástroj, začneme ho používať, si musíme vziať akoby tak v potaz to, že na druhej strane je človek, ktorý nebol na školení. Možno byť pre ňo totálne iný, možno skúkať, že a ty si kde bol, čo sa ti stalo a čo to na mňa skúšaš. Že vlastne sa môže cítiť ohrozený tým neznámom, ktoré prinesieme. A zároveň, že on tam môže mať ten vlastný kontext. Mne napríklad radikálna otvorenosť a nenásilná komunikácia, že úplne spolu hrajú, že podľa mňa dokopy robia taký krásny balíček, ktorý podporuje rozvoj komunikačnej zručnosti, lebo pre mňa radikálna otvorenosť aj mindsetová záležitosť, akože takéto nastavenie mysle, že ja som si vedomá toho, že ak chcem budovať pekné vzťahy, kde budeme spolu rásť a kde nám navzájom záleží a kde sa navzájom posúvame a je to psychologické bezpečie, tak musím komunikovať otvorene, že to sa nedá bez toho, aby si ten druhý domýšľal alebo ja niečo zatajovala. A nenásilná komunikácia pre mňa už taký praktický nástroj. Ale tiež je to aj mindsetová vec, lebo ja dôverujem tomu, že každý koná najlepšie, ako vie a že tá primárna potreba alebo to popchnutie bolo naplnenie nejakej potreby. A to nie je zlé. Začne to byť násilné alebo nejakým spôsobom pre nás nepekné, keď stratíme už ako keby tú motiváciu skúšať a nič efektívnejšie nenachádzame ako keby to vydobíjanie si. Keď hovoríš, že to tak krásne ladí medzi sebou, ja to tiež tak ako keby počujem. Že, lebo naozaj nie sme si povinní jednak naplňať všetky potreby navzájom, aby sme mali dobré vzťahy. Zároveň ani bezkonfliktnosť nie je nejakým znamením, že máme dobré vzťahy, ale skôr naozaj vedieť do tých konfliktov akoby vstupovať. A jedný z tým nástrojov, aspoň ak som dobre to porozumela, je dávať si tú spätnú väzbu tou formou, ktorú nám ako keby predstavuješ. A samozrejme to, čo mi príde strašne dôležité, ak si to pekne povedala, je to psychologické bezpečie. Že naozaj vedieť, nemôžem v nejakej vojne v odzovkách prinášať čosi ako radikálnu otvorenosť, ale keď ja naozaj mám v hlave to, že ide nám o dobro všetkých a viem, že ty robíš to najlepšie, jak vieš a že len okej, niečo nám tu zaškrípalo a my si to potrebujeme vyjasniť, povedať, tak možno naozaj je to istý nástroj, ktorý nám k tomu vlastne môže dopomôcť. Že ja to nedusím v sebe, netutlám, netvárim sa, že nič, alebo naopak nevybuchnem na teba s celým hodnotením, že ťa úplne sundám dole, hej? Ale že toto môže byť taký ten tiež nenásilný spôsob, ako povedať, že to, na čom sme sa dohodli, nie je tak, ako sme sa dohodli, alebo že toto, čo si urobila, mne ublížilo, alebo ja to sa cítim ublížená, hej? A podobne. Z toho, čo si rozprávala, mne tu vyskočila jedna vec a to je takéto, že tak ako druhí nie sú zodpovední za to, aby nám naplňali naše potreby, tak oni nie sú zodpovední ani za to, aby sa veci menili.
A už akože to nastavenie na tej radikálnej otvorenosti, že keď ju príjmeme, že toto je koncept a keď ho budeme žiť, tak dokážu sa veci meniť. Hovorí o tom, že ja prijímam svoju zodpovednosť za to, že ak chcem a potrebujem mať niečo inak, tak ja som tá, ktorá bude na tom pracovať, ktorá to osloví a ktorá sa bude snažiť, aby sa to v tom vzťahu, v tom týme alebo na tom projekte, aby sa to zmenilo. Lebo ak ja nebudem radikálne otvorená, to znamená, že neprejavím ti v spätnej väzbe tú schopnosť priamo konfrontovať, pomenovať, čo sa stalo, aký to malo dopad a čo s tým ideme robiť, že otvoriť vôbec tú debatu, ale sa dostanem do iných kvadrantov, tak ty keď o tom nevieš, nevieš na to reagovať. U mňa sa kumuluje tá moja emócia, môže to ten vzťah zničiť, lebo ak ti to ja nebudem vedieť pomenovať dlhšie obdobie, buď vybuchnem, že ma to posunie do iného kvadrantu, lebo teda tie kvadranty sú, že ak ja mám veľký osobný záujem a nechcem ti ublížiť tým, čo by som ti povedala, a teda vysoká miera osobného záujmu, nízka miera konfrontácie, ten kvadrant sa volá ničivá empatia. A keď som v tom kvadrante dlhodobo, tak ten vzťah upadá, lebo buď mi bude nekomfortne, nebudem sa chcieť s tebou ďalej stretávať, alebo jedného dňa mi strelí dekel, jak sa hovorí, lebo to už bude veľa. A pôjdem do kvadrantu, ktorý sa volá útočná agresia. A to je kvadrant, kde neprejavujem osobný záujem, ale tak veľmi otvorene ti pomenujem, čo mám na srdci, že ten vzťah to môže zničiť, lebo tie slova majú veľkú moc, ja ťa môžem veľmi zraniť, ublížiť, nie že ja, ale to, čo poviem, môže na teba pôsobiť zraňujúco. A môže to vyvolať také, tako, že čo máme ešte z dávnych čias reakcie, že ty zaútočíš naspäť a dostaneme sa do hádky. Jasne. Alebo ujdeš z toho konfliktu, lebo proste to bude ohrozujúce. Alebo ustrne, že nebudeš vedieť čo. Často sa tam ľuďom spúšťajú egomranné mechanizmy v tomto, lebo sa cítia atakovaní. A potom máme ešte kvadrant, že kedy mi ani nezáleží, ako keby, že neviem prejaviť ten osobný záujem, skôr chránim seba pred konfrontáciou, ani sa nekonfrontujem, lebo mi je to celé nepríjemné. A ten kvadrant sa volá manipulatívna neúprimnosť a to je kvadrant, ktorom vzťahy, že absolútne nerastú, lebo ani ti nič nepoviem a ani nemám záujem, že skôr hájim svoje záujmy pred konfliktom, lebo mne je nepríjemné, že by sme sa dostali do nejakej konfrontácie. Sme takí odpojení. Hej, sme odpojení. A vlastne tá radikálna otvorenosť je ten kvadrant, ktorý tvorí takéto podhubie na to, že ak niečo chcem zmeniť, ak mi na tom človeku záleží, tak idem za ním a poviem mu to. A možno mi to nevinde na prvú, možno mi to nevinde na druhú, lebo to nie je iba o tom, čo spravím ja. To je o tom, ako je ten človek nastavený s tým, za ktorým idem. Či už je to doma, alebo je to v práci. Či on je schopný to počuť, či on je schopný pracovať s tým, čo bude povedané. Ako to má on voči mne. Lebo vzťahy nie sú jednostranné. Sme tam dve strany. A napríklad, čo úplne super funguje, je, že nie ísť a dávať. Najprv si skúsme pýtať spätnú väzbu. Pýtajme sa ľudí, ako sa s nami majú. Čo môžeme my pre nich spraviť? Čo môžeme zmeniť na našom konaní? Čo môžeme spraviť lepšie? Aby sme si otestovali aj ako tí, čo chcú v rodine niečo meniť, alebo ako tí lídri, že čo to vlastne znamená počuť spätnú väzbu, spracovať spätnú väzbu. Zmeniť niečo na základe toho, lebo to je komplexná vec, to keď to nie je len o tom, že mi niekto povie, že buď empatickejšia, nedávaj mi feedback tak často, dávaj mi feedback častejšie, alebo že keď prezentuješ, tak toto ma znervozňuje, keď si tam ťukáš prstami. To je o tom aj byť pripravený počuť takéto veci o sebe. To je také veľmi silné, čo si teraz povedala, lebo máme asi tú tendenciu byť viac nastavený na to, že urob ty volačo, než teda opačne. A Vierka, mne napadá ešte aj taká situácia, ktorá sa vo vzťahoch stáva, a to je to, že ja mám síce akože dobrý záujem, aj ti poviem, hej, čo najcitlivejšie viem, hej, to, ako sa cítim, čo potrebujem a tak ďalej, ale ten druhý ako keby na to nereflektuje. Vieš, že hovoríš a nič sa nedeje, aj možno urobíš zo svojej strany, čo vieš, čo môžeš, ale je to bez odozvy. Že ako možno zvládnuť to, že toto proste takto niekedy deje a je to ťažké, tento moment vo vzťahoch. A či už je to o tom, že ten druhý nemá ešte ucho na to, alebo možno aj ochotu, alebo musím chvíľu počkať, kým sa situácia trošku zmení, že jak toto celé ustáť. To je veľmi dosť ťažké. Náročnú tému si otvorila. toto je akože téma, ktorá je podľa mňa hodná koučovacieho rozhovoru alebo teda terapeutického rozhovoru podľa toho, čo by si
klient vybral, že aké je preferencia. Ale je to na také to, že vlastne pomôcť tomu človeku prísť na to, že čo je pre ňo v tom momente dôležité, čo je to ideálne riešenie. On pre niekoho môže byť, že nechce ďalej zotrvovať vo vzťahu, keď sa takéto veci dejú. Pre niekoho to môže byť, že on hľadá spôsob, ako keby prestať to obdobie alebo vydržať to obdobie, kým tá druhá strana sa napojí. Lebo však druhá strana nie je povinná sa napájať hneď, ako my prídeme s niečím. A tam môže každému fungovať niečo iné. Niekto si potrebuje zvedomiť to, že čo všetko v tom vzťahu funguje, prečo s tým človekom je a tak si možno zreflektovať spätne, že keď prechádzal ten vzťah nejakými zmenami alebo náročnými situáciami, čo vtedy pomáhalo. Hľadať zdroje v tom, že čo už kedysi fungovalo, čo by teraz mohlo ako keby zafungovať. Niekomu pomôže, keď sa na to obdobie zafokusuje na seba a zasústredí sa na to svoje sebaošetrovanie. Niekomu fungujú fyzické akoby fyzické ošetrovanie, aby bol prenápapaný, vyspaný, aby si šiel zacvičiť a tomu dodáva takú alebo podporuje tú jeho odolnosť, tú rezilienciu, keby to vydržať. Niekto potrebuje keby nadviazať iný kontakt s tým partnerom, že je to veľmi individuálne. Na toto nemám akoby odporúčanie, alebo tú tému vnímam ako skôr na rozhovor. Áno, je to často veľká téma a hlavne, áno, ak sa nám to ako keby opakuje, že tá frustrácia narastá a narastá a spôsobuje to odpojenie vlastne vo vzťahoch, tak je to priestor na to, aby sme možno našli buď dobrého priateľa, s ktorým môžem zdieľať, hej, veci, alebo naozaj starali sa o tú svoju energiu, ktorú ma to stojí, aby som to aj dobíjala, nie len teda dávala vonku a možno naozaj aj nájsť tú odbornú pomoc, či už kouča, alebo psychoterapeuta, alebo proste niekoho, kto mi možno dá trošku vhľad alebo podporu len v tej situácii. Ty, Vierka, pôsobíš vlastne ako koučka a tvojim takým hlavným nástrojom, však aj tým mojim, je slovo alebo otázka. Hej, ale otázky sú tvorené slovami, nie? A slovo sa hovorí, že má svoju moc. Tak ako narábať vlastne s tým slovom tak, aby sme tie naše vzťahy vlastne nedevalvovali a nezaniesli tam taký ten mocenský prístup, alebo možno sa tak pekne nazvala to, že manipulatívna, a už si to nepamätám. Neúprimnosť. Okay. Ako to ty ako keby vnímaš, že slovo a jeho moc? Mne ešte napadlo, keď sa pýtala, že čo k tej otázke predtým, že čo tí ľudia vedia spraviť a keď si uzavrela to svoje rozprávanie, že také univerzálne odporúčanie by odo mňa znelo, že neostať na to sám. Ak nenachádza podporu v tom vzťahu, v ktorom to rieši, tak neostať na to sám, poobzerať sa po okolí, že kto môže byť tým supportom. Lebo keď človek na niečo ostane sám, to je veľmi náročné a vždycky pomôže, keď na to nie je sám. Verte mi, že na svete je kopec ľudí, ktorí vám budú radi oporou. Ďaká. A teraz k tomu, že čo vlastne keby to slovo a akú majú moc. A ako s ním narábať? No, citlivo. A mne sa osvedčuje, a to je tiež akože trošku takým tým koučovacím mindsetom a zručnosťami, že vyjasňovať si významy. Vyjasňovať si pochopenie. Lebo každý z nás, že my nemáme úplne, ak má slovo definíciu, keď dáme do Google, že hľadáme význam slova, neviem, kooperácia, tak tam vypíše nejakú definíciu. Ale keď ja si poviem o niekom, že je kooperatívny a ty by si tiež povedala o nejakom človeku, že je kooperatívny, je veľmi pravdepodobné, že v nejakej časti by sme sa prekrývali, mali by sme spoločný význam a nejaká časť by bola keby špecifická pre tvoje vnímanie, nejaká pre moje. A vlastne takto to mám, že ak ľudia používajú nejaké pojmy alebo sa chcem dohodnúť aj s deťmi alebo s mužom alebo v práci, tak sa pýtam, že čo to znamená a preňho, ako tomu rozumie, aké sú tie súvislosti s tým, ako to slovo používa, bo keď mi zarezonuje v ušiach, že niekto používa slovo v nejakom kontexte alebo mi rezonuje spôsob, akým ho dáva do vety, tak sa pýtam aj na tie významy, lebo ja to možno používam v inom význame. Plus sú tam ešte konotácie z výchovy, z detstva, z toho predchádzajúceho života, vieš, ten batvoštek, čo si nosíme na chrbte, proste od narodenia až po teraz. A ten batvoštek má kopec vedomých aj nezvedomených, akože teda zvedomených aj nezvedomených vecí. A to všetko sa v nás deje, keď tie slova používame.
Ja sa osobne snažím používať slova tak, aby sme mali čo najmenší ten priestor na nejaké nevyladenie sa. A zároveň je dosť funkčné, keď vidím, že ja rozprávam a na tej druhej strane sa človek dáva nejako najavo. Hej, vidíš, že bude odpojený. Alebo... oči. Používa, áno, alebo oči. A vtedy je fajn zistiť, že čo sa stalo, čo to spôsobilo, ak je to nejaké slovo, ak je to nejaká myšlienka, povedz mi o tom viac, vysvetlíme si to, vyľaďme sa. A, takže, aby tie slova neubližovali, tak podľa mňa je dôležité si ten spoločný slovník budovať a vyľaďovať. A uisťovať sa, že rozumieme tým slovám a vetám a tomu, čo riešime rovnako a tie významy kalibrovať. Čo neznamená, že my sa musíme úplne stratiť, hej? Len ja a ty, keď budeme spolu komunikovať, tak to slovo v našej komunikácii bude mať dohodnutý a ujasnený význam a budeme rozumieť tomu, že keď ho používame, čo tým myslíme a tým trošku eliminujeme to, že sa nám tam ten batvoštek zrazu vysype. Eliminujeme to, ja o voze, ty o koze. Čo sa nám často stáva, nie? Že ako si myslíme, že si rozumieme a nakoniec, že ops. To je taký vtip, že jeden tak akože z mylných predpokladov je, že sa v komunikácii vlastne rozumieme. No vždy pobaví, že niekedy to fakt bude byť realita, keď si nevyladíme ten spoločný slovník. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. My sme mali teraz za sebou, máme také tri podcasty o vzťahovej väzbe a tam sa veľmi veľa používalo slovo vyladiť, naladiť sa, čo vlastne vytvára bezpečie pre to, aby sme dokázali vzájomne vo vzťahoch rásť. A však o to nám ide, aby nám bolo spolu dobre, to znamená, že naozaj si rozumieme a jeden z tých nástrojov je aj to slovo, že potrebujeme vlastne vnímať tie významy podobne alebo najlepšie rovnako alebo čo najrovnakejšie, aj také slovo, no, najviac rovnako, aby sme teda naozaj vytvárali to bezpečie, ktoré vytvára to, že je nám spolu dobre a tak je to fajn. Hej. Mm-hmm. Vierka, na záver by som ti chcela dať také teda otázočku o slove. Uh-huh. Čiže dajme si, že keď už teda ten marec, tak ktoré slovo alebo slovné spojenie podľa teba tak najviac buduje vzťahy a že prečo? Toto bude akože veľmi subjektívne, že to bude to z môjho pohľadu, že čo mne pomáha budovať vzťahy a čo teda u mňa tak funguje, rada to používam a som rada, keď to niekto použije smerom ku mne. Sú to možno také dve vetičky. Jedna je, že povedz mi o tom viac. Ja ju používam, naučila som sa používať túto vetu vtedy, keď počujem niečo, čo naprvo so mnou akože spraví, že lebo mi tam nabehnú vlastné významy. Vieš, že nie sme vyladení. Batvoštek sa otvoria? Áno, batvoštek sa otvoria, tam už vyskakuje tá história. A veľmi mi to funguje, lebo to dáva priestor tej druhej strane, doplniť ten kontext, umožniť mi napojenie sa na tie významy, ktoré... a ten význam, ktorý mi bol komunikovaný a zároveň mne ten batvoštek potom zavre a sme už v spoločnej téme a všimla som si, že asi to funguje, lebo to začal používať aj partner na mňa, že nie len ja smerom k nemu, ale keď ja poviem niečo, čo asi rovnako pôsobí, tak vlastne dostanem výzvu, aby som povedala o tom viac. Je to aj taký prejav, že mám záujem vlastne s tebou o tomto debatovať a potrebujem ešte k tomu niečo, aby sa mi podarilo sa naladiť na teba. Druhá veta je taká, že a to súvisí s tou spätnou väzbou, o ktorej sme sa dneska bavili, ako keby s tým komunikovaním tých náročných situáciách, že ďakujem, že mi to hovoríš. Lebo teraz je to aj také ocenenie toho človeka, že ja si viem živo predstaviť na také svoje skúsenosti, ako náročné je ísť otvoriť debatu o situácii, ktorá mi vyvolala ťažké emócie. O tom, ako mi vtedy, keď mi záleží na tom človeku a ja mu idem povedať, že niečo nespravil dobre a napríklad mám kontakt, že on sa namakal na tej prezentácii. Alebo týždeň pracoval na nejakom výstupe a ten výstup nedopadol dobre. Alebo že partnerovi veľmi záleží na tom, aby dobre vystupoval voči deťom a zrazu nezvládol situáciu a teraz tam ja idem s tým, že idem tú komunikáciu otvoriť a že to je fest náročné, že ten človek to vôbec pripravil v hlave. Že išiel, nabral odvahu a povedal mi to a otvoril tú debatu, že akokoľvek je to pre mňa ťažké, toto tam oceniť, aby prišiel aj na budúce.
aj dcera, keď ona nedávala mi spätnú väzbu vedome, ale povedala mi, že sa niečo nepáči. Napriek tomu, že sa to nepáčilo ani mne, lebo však ty sa počúvajú ťažko oceniť, že prišla, že mi to povedala, lebo ja chcem, aby prišla aj na budúce. Že to, že ja sa musím naučiť pracovať s tou spätnou väzbou, je o mne, ale ja chcem, aby ona tú zručnosť mala, aby ona mala to nastavenie, že môže prísť, môže mi to povedať a budeme na tom pracovať. A to rovnako aj do týmu. Keď ako líder dostanem spätnú väzbu, alebo ako kolegyňa, akýkoľvek vzťah máme, poďakovať tomu človeku, že prišiel a povedal to. Ani pre neho to nebolo jednoduché. Lebo spätnú väzbu dať a prijať v mojom svete, že niekedy je ťažšie ju dať, ako ju prijať. A niekedy zase naopak. Srdečná vďaka, Vierka. Ďakujem veľmi pekne za tvoje aj také tie záverečné slová. Čiže ďakujem, že si nám to tu všetko povedala. A verím, že teda aj pre teba to bolo príjemné debatenie. Jo, aj bolo. Verím, že sa nám vrátiš ešte do našej krajiny vzťahov s ďalšími témami. A prajeme ti teda, aby ti bolo dobre v tvojich vzťahoch. To je to, čo ti prajeme. O, ďakujem, Deniska, aj za toto prianie, aj za pozvanie do podcastu. Veľmi rada sa s tebou porozprávam. Opäť bol to naozaj príjemný zážitok. A všetkým poslucháčom tiež prajem, aby im v ich vzťahoch bolo dobre. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Cieľom komunikácie je vytvárať medzi nami spoločenstvo. Preto vám v závere tohto podcastu želám, aby sa vám toto spoločenstvo darilo vytvárať, hoci aj pomocou 4P, či vzájomnej otvorenosti. Ak by ste chceli ono spoločenstvo zažiť aj s nami v krajine vzťahov, sledujte naše sociálne siete či web. Postupne tam pribúdajú nové workshopy pre manželov i rodičov, ale aj online podporné stretnutia rodičov, ktorí s nami kráčajú s rodinným kalendárom Krok, pomocníkom budujúcim zdravé návyky vo vzťahoch v rodinách. Tešíme sa na vás. Ahojte! Krajinou vzťahov vás prevádzala Denisa Zlevská. Aby nám spolu dobre bolo.